tam tak jsi a pojď, tak jdu. Alexander Vereš na štarte, pokračujeme ďalej. Mariana Kalinu teda už neuvidíme, tomu sa pokazila spojka v druhom tréningu, na prvý nenastúpil. No, vyhovuje to viac na suchom samozrejme, lebo málo ma odjazdy na vode, ale skúšali sme tieto nové gumy, takže v podstate celkom dobre fungujú. A stále som sa zrýchloval po každej jazde, tak uvidíme zajtra, hovoria sucho, tak... A tvoje auto kedy už uvidíme? Už sa robí na ňom, alebo stále budeš chodiť na kolegyne? Nie, robiť sa robí, ale už až budúci rok, lebo nestihne sa tento rok spraviť. Takže ešte ona už pôjde o strúku a pôjdem spolu autošou. Vrtulník by letěl. Zatiaľ som spokojný, čakal som, že po obede sa už pôjdu obidve jazdy na suchých, ale teraz to tiež vyzeralo tak kadejako, tak nechal som vzadu mokré gumy, vpredu som dal už mäkké sliky, a tak predok to udržal dobre, aj tie výjazdy boli super, len zadok som musel chytať, lebo prehľali sa tie mokré gumy a bokom som chodil troška, ale dobre, spokojný som z toho jazdy. Pozrite sa, jak sa ľúbia, to je krásne, na trati by sa roztrhali, na stupňoch sa objímajú, nevadí.